Pamätáte si na video s červeným Fordom Ranger? Tu sa pozeráme na pokračovanie. Majiteľovi sme odovzdali ten krásny čierny Ford Ranger V6 Platinum so silným 3-litrovým 6-valcovým motorom, nášlapné prahy, prídavné cúvacie svetlá a praktická elektrická roleta, ktorú otvoríte a zavriete na 2 kliky na ovládači. Veľkou výhodou sú aj tieto úžasné svetlá Performance LED, ktoré svietia naozaj dobre. Tu už máme pohľad do luxusného interiéru, ktorý má 2 veľké displeje a krásne sedačky, ktoré sú chladené aj vyhrievané. Displeje majú naozaj nádhernú grafiku, ktorá funguje veľmi dobre, rovnako tak kamery okolo celého auta. Zobrazia akékoľvek body, čokoľvek, čo naozaj potrebujete, či už pri jazde v teréne alebo pri ťahaní. A bonus na záver, ktorý nás veľmi potešil, možnosť veľmi rýchlo vypnúť otravné pípanie. Pri kúpe tohto auta sme ušetrili takmer 7 000 eur oproti ceníkovej cene. To sa naozaj už oplatí. A navyše, tieto autá sú nedostatkový tovar. Ak by ste chceli takýto podobný Ford Ranger, ozvite sa nám, lebo nové auto jedine fungo.